Hľadáte klasické potápky, ktoré ale nejdu s davom? V tom prípade si určite nenechajte zmeškať tieto Noramis Date Sport od Union Glashütte. 200 metrov vodeodolnosti, skrutkovacia korunka, jednosmerne otočná lunta s keramickou vložkou, superluminová a skvelá čitateľnosť. Skrátka všetko, čo od poctivých potápiek očakávate, ale tu to nekončí. Sunburst ciferník hrá na svetle všetkými odtieňmi a je dostupný v niekoľkých farebných variantách. Safírové sklíčko má dvojitú antireflexnú vrstvu, takže čitateľnosť zostáva perfektná aj na ostrom slnku. Čo ma však ale baví najviac, je to, ako sedia na ruke. Vďaka nožičkám, ktoré sú krátke a zahnuté smerom dole, pôsobia kompaktne a pohodlne na každom zápestí. A čo navyše, tak vnútri tiká upravená ETA 2892 s kremikovým vláskom pre vyššiu odolnosť voči magnetizmu. Rezerva chodu zároveň narastla na príjemných 60 hodín a frekvencia 25200 polokmitov za hodinu, teda 3,5 Hz, dodáva hodinkám jemne osobitý charakter. Tak čo hovoríte? Išli by ste do nich alebo máte nejakého vlastného favorita? Napíšte nám dole do komentárov.